Ahojte! Ahojte! V dnešnom videjku si spolu s Ľudskou ukážeme možnosti nosenia, ergonomického nosenia detičiek úplne od bábätka až do 20,4 kg. Ja konkrétne mám nosič Ergo Baby Adapt a Ľudská má? Ja mám novinku, čerstvu, ktorá prišla na náš trh. Je to Ergo Baby Upsi. Takže Ergo Baby Adapt vieme používať od narodenia zhruba do 1 ročka smerom k sebe. Potom, keď už dieťatko nám je vpredu ťažké, vieme si ho prehodiť na chrbátik. Tieto nosiče máme v dvoch materiáloch, môže byť buď takýto prevzdušnený, to je látka mesh, alebo teda klasický bavlnkový. Ja uprednostňujem trošku tú verziu mesh, pretože tá je skvelá potom aj na leto. Máme tu reflexné pásky, samozrejme ergonomické sedenie dieťatka, ktoré si vieme postupne nadstavovať podľa veku dieťatka. Máme tu veľmi dobre vypostrované mäkké pásy a tu na kapsičke máme slnečnú striežku, ktorá nám samozrejme môže slúžiť ale aj pri nepriaznivom počasí, napríklad v zime proti chladu, vetru. Čo by som ešte k tomuto nosiču povedala? Nosič sa nastaví vlastne pre miminko do prvej polohy a spolu ako rastie miminko, tak sa nastavuje, aby látka sa stále predĺžovala a aby sme stále dosahovali krásneho ergonomického nosenia. Čiže vidíte, že sedenie je krásne do M-ka, presne tak, ako má byť. A zagulatený C-čkový chrbátik. Takisto tu máme poduštičku, ktorú pre maličké bábätko vieme vlastne vypodložiť mu hlavičku, aby mu nepadala dozadu. A už dieťatko, keď vie trošku hlavičku držať, tak samozrejme tú poduštičku vieme prepnúť na druhé gombičky a tým pádom dieťatko má hlavičku voľnú a môže si už kdekoľvek pozerať. A teraz si ukážeme hlavne dnešnú novinku zo značky Ergo Baby nosič Upsi, ktorý je od 7,7 kg až do 20,4 kg. Je výborný najmä na občasné poponášanie už väčších detí, kde potrebujeme napríklad na dovolenke dostať dieťatko do nosiča na chvíľku, aby odýchlo nožičkám a ľahko s ním prejdeme kamkoľvek. Čiže v podstate je to pre detičky, ktoré aj behajú, ale chcú sa aj zároveň nosiť. A v čom je tento nosič skvelý? Áno, výborný je v tom, že má hĺbšie sedenie, ergonomické sedenie, podchytené kolienko, čiže tá ergonomia je zachytená. Tuto chcem vyzdvihnúť, že je polstrované, či už na chrbátiku, ale aj pri nožičkách. Pri nožičkách. Takisto máme tzv. Vrecko na doklady, na kľúče, ktoré ktorý si vieme odložiť. A je to vec, ktorá je praktická, ľahká, skladná. Zoberiem mu kamkoľvek so sebou a viem takto použiť nosič aj pre väčšie deti. Pomocou popruhu si ho ľahučku nadstavujeme výškovo a takisto je tu perfektný ramenný, takisto vypostrovaný popruh. Takže jednoducho uvoľním a takisto pritiahnem a dieťatko viem týmto spôsobom takzvané poponášať, kamkoľvek sa vyberiem. Takže ruky mám voľné. Perfektne, takže skvelý, či už na cestovanie, alebo aj len prechádzky po meste. Myslím si, že toto bude tohtoročný hit. Ahojte! Ahojte!